Sme si pre vás pripravili ukážku hojdačky Baby Steps Velvet. Vybrali sme si takúto tmavomodrú farbu, a to z jediného dôvodu, lebo všetky, čo sme mali skladom, sa nám veľmi rýchlo vypredali. Tento týždeň bude samozrejme nová dostava, ale vybrali sme si dnes takúto tmavomodrú, veľmi krásna farba. Sito modrá. Hojdačka sa skladá z dvoch častí. Prvé je sedadlo, ktoré sa vloží do hojdacej časti. Sedadlo je mäkké, pohodlné, veľmi kvalitne ušité, zdobené rozkošnými uškami, aj takýmito lúčkami, ktoré sú fakt mäkké. Škoda, že si to nemôžete chytiť a vyskúšať, lebo naozaj látka je veľmi, veľmi príjemná na dotyk. Táto časť sa môže kľudne aj prať v práčke. Lana, ako už aj pri tej predchádzajúcej hojdačke, sú veľmi kvalitné. Opäť sú tu držiaky, ktoré vlastne chránia dieťa pred nejakým poranením a aj pre také väčšie pohodlie. Mnohí sa nás pýtate hlavne na túto širokú časť hojdačky. Áno, je to trošičku širšie ako pri bežných hojdačkách, ale je to z toho dôvodu, pretože detičky majú ešte široké balenie plienky, čiže aby sa im pohodlne sedelo, aby dieťa nevypadlo, aj z bezpečnostných dôvodov je vlastne táto časť trošku hrubšia. Ale ona je látková, čiže kľudne sa aj podá a dieťatku vôbec nebude prekážať. Je úplne mäkká, takže žiadne poranenie nehrozí, ani žiadne, aby nejaké zádery sa mu robili dieťatku alebo niečo podobné. No. Sedacia časť je pomerne široká. Po krajoch sú opäť našité látky. Toto je mäkučké, aby to dieťatku z každej strany vyhovovalo. No a bonusom sú tieto dokonalé strakce. Dĺžku lana si môžete skrátiť aj takýmito uzlíkmi, ktoré si takto urobíte, kľudne aj 2-3, aby ste ich mali krátšie, alebo po prípade sa dajú objednať aj lana, ktoré sú dlhšie, alebo krátšie podľa našej potreby. Čiže takto vyzerá hojdačka. Do toho sa vloží vnútro. Samozrejme, aj bez toho sa dieťatko môže hojdať, ale toto je to také väčšie pohodlie. No a my ideme zavesiť na stenu a ukážeme vám fotku, ako visí. Hojdačka už visí. Vložíme podložku. A už len bábo a môžeme sa hojdať.